Čau, ty práve sleduješ News from the Streets. Dneska sme tu s Veny a chystáme sa na koncert Billie Eilish. Jak sa to číta? Ja neviem, Kurva. No, každopádne, followujte nás na Twitteri. Myslím, že Twitter je teraz platforma, ktorá ide hore. Veny je tam veľmi populárna. Yes. Medzi... Je mi 17 a nieco som nedokázala. Som sa dozvedela na Twitteru včera. Čo? Že ti 17? Na Twitteru som sa dozvedela. Tak mali aspoň pravdu, že si nič nedokázala. No, ktoré netrafili vek, no. A si zhulená na jedno oko? Mám úplne červený. Jo. Si dala doma iba takého ľahkého prdíka, takto v ľavom kutíku úst a teraz úplne... Mne tady veci šikanuje to. Ja som rovne chtela, ať to vidí magáč. Ježiši Kriste, strihni to, strihni to. Matt Maddo vydáva nový track Kill Him With Him. Daj nohy na plecia, der sa stále o krok pred, udržuj si tú čest a nastakuj ten cash. Shaq West sa obvinila jeho bývalá přítelkyně, že ji několikrát zbil a byl celkově na ní dost hrubej. Potom poslal nějaký videa, jak přeskakuje branku nebo co. Shaq West se proti tomu samozřejmě brání a už dokonce i vyšlo oficiální prohlášení jeho týmu, že stojí za ním a měla by to... Maniak vydáva nový track Gelík, ktorý mu točil Honza Rutner a o produkciu sa postaral Day 6. Metro Boomin sa objavil v show Jimmyho Fallona Is Gano a měl na sobě ikonický bílej plášť s velkým nápisem Free 21 Savage. Darwin posiela nový klip Bu a požičal si tam od svojej dcery Mi nejaké Lego duplo, umiestil tam nejaké trávičky, vyzerá to celé crazy, je to super. A momentálne s Darwinom ideme tour, takže príďte na nás, tento víkend budeme v Liberci. Nejnovější potvrzený umělec na Splash Festivalu v Německu tohle léto je Bladey a já potřebuju sehnat lístky, ale pokud vás Bladey moc nezajímá, což doufám, že nikdo takovej se nekouká teď momentálně, tak tam bude i A$AP Rocky, Killy a tak dál, takže lístky už nejsou, takže kupujte v přeprodeji a vidíme se tam. Twenty One Savage je vonku z väzenia, síce ho súd ešte len čaká, takže musel zaplatiť kauciu a tak ďalej. No, zatiaľ to vyzerá na zlé správy pre nás, Európanov, nebudú ho sem deportovať, ale tak dobré správy pre ňo. Každopádne to, že mal pri sebe nejak nabitú zbraň, tak týmto správam moc neveríme, ale tak uvidíme. Ride in a train. Serving meals to the homeless. A$AP 12, který byl minulý léto v Praze na hip-hop žije, vydal nový track Child's Play s klipem. Joji sa objavil v novom videu pre GQ a vysvetlí nám tam, alebo teda ukáže nám tam 10 vecí, bez ktorých by sa v živote neobyšiel. Hopefully I nail it. There's this, there's the apple and there's the grape. The grape just feels like... Láďa Sinaj má venku novej hall, tak mu běžte poslat lásku a přestaňte se chovat jak blázni v těch komentářích pod videama od Láďy. Nezaslouží si to, je to hodný kluk. Je to ani hodní. To zhruba, co se tam pohybuje za značky. Mě to zajímá. Další je tady to triko od Rafa Simonce. Vlastne... Máme tu ďalšie správy ohľadom Tekašiho pobytu vo väzení. Teraz sa hovorí o tom, že Natrel troška nasničoval svojho kamoša bývalého Kúdu, že vraj vlastne 6ix9ine chcel zaplatiť Kúdovi za to, aby Kúda strieľal po Chief Keefovi. Takže vlastne ho do toho zatiahol a je to super kamoš. A Tekaši má taký venku nový track, ktorý sa jmenuje Lanes a objavil sa v ňom i Lil AK. Daddy Long Neck má vonku ďalší track Litty Like a Titty. A my sme čím ďalej tým viac presvedčení, že táto generácia ide do memečiek. Nebovedali by sme opäť do hovien, ale do memečiek. Litty, litty like a titty. Litty like a titty. Yeah. They used to call me skinny. Yeah. Got my hoes and clothes. And you ain't
Drive Drew má venku nový track, který se jmenuje Defense a má k tomu strašně hezký takový jednoduchý VHS klip, ale myslíme si, že třeba Vugabo má na to trošku jiný názor. Hejtí VHS klipy, chápeš? Keď sa vám ľúbila posledná komiksovka od DC Aquaman, jedna z najpodarenejších vecí, čo vydali, ja som to ešte nevidel, takže popiči. No každopádne chystá sa dvojka, uhuhu! A stále som jednotku nevidel. Black Tales by mal tento rok dostať novou podobu, a to ve verzi low, jenom ešte úplne nevíme kde. Tak tohle byly dnešní news from the streets. O víkendu se vidíme na Czech Street Conu, který je v sobotu. Tady moderovat. No, já to tam budu moderovat. Já nějaký oný rozhovor s Lukasem Doupou. A budeš hrát taky večer, ne? Hrám, no. A já pak večer hraju ve Spaceu v Praze na studentský akci. To máš pátek či sobotu? V sobotu. Jo, tak já pak hrám v Liberci. Jako v sobotu ještě? No. Dobrý. No, to pak idem rovno z jednou. To je jaký šmany, pozor. Tak jo, děkujem, čau. Ahoj.